Mesto Galanta pozýva na súťaž cyrilometodské palacinky, ktorá sa uskutoční v sobotu 20. júna od 14. hodiny na letnej terase taverny Sever v Galante. Rok ubehol jak voda a sme tu zás s palacinkami. Tento rok zase charitatívna akcia, súťaž pečenie palaciniek, už tradične nazvaná cyrilometodejské palacinky. Je to teraz v sobotu od 14. hodiny. Bude zhruba tých 9 súťažných tímov. Výťažok z dobrovoľných príspevkov za predaj palaciniek bude venovaný základnej škole na Štefánikovej ulici v Galante. Samozrejme, ľudia môžu ochutnávať, ľudia môžu dávať dobrovoľné príspevky. Štandardne je dobrovoľný príspevok 1 euro za palacinku. Potom tam bude odborná porota, ktorá vyhodnotí palacinky, ktoré boli najlepšie, čiže sú tam 3 ceny za umiestnenie. Chýbať však nebude ani cena detskej poroty a špeciálne ocenenie za najatraktívnejšiu palacinku. Samozrejme, buď nejaké súťaže, sprievodný program, hudba, zábava trošku pre deti. Jakub Baňák, televízia Krea.